Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva veky Bohu. Takže milí diváci, posluchači a sledovatelia, vítam vás pri 78. pokračovaní nášho podcastu Život v našej cerkvi. A našou dnešnou hostkou je Iveta Apostu, ktorá pracuje na úrade Metropolitnej rady pravoslavnej cirkvi na Slovensku so sídlom v Prešove. Prekladá a tlmočí z anglického jazyka do anglického jazyka. A zároveň je tajomničkou vedeckej grantovej agentúry pravoslavnej cirkvi na Slovensku. Pôsobila ako zástupca našej cirkvi v Svetovej rade cirkvi a od roku 2009 je členkou medzinárodného tímu, ktorý pripravuje a vedie európske ekumenické kurzy v Josefstali v Nemecku. Kurzy sú aktivitou evangelickej cirkvi v Bavorsku, ale sú určené pre ľudí z rôznych cirkví v Európe. Každý rok sú organizované na inú tému. V minulosti bola na jazykových pobytoch, ktoré sa organizovali pre cirkevných pracovníkov v Vilémove v Českej republike a v Jaši v Rumunsku. Vyštudovala obchodnú akadémiu a pravoslavnú bohosloveckú fakultu Prešovskej univerzity v Prešove. Takže toľko niekoľko základných informácií o tebe, Ivetka. No a ja ešte poviem, že ťa poznám ako veľmi šikovnú ženu, ktorá je dušou hlavne z môjho pohľadu našej vedeckej grantovej agentúry, ktorá veľmi pomáha našej fakulte. No a ty si tým tou hybnou silou, ktorá to všetko organizuje, takže aj ja ti aj ďakujem, aj som vďačný za tú tvoju prácu na tomto poste. No a zároveň si veľmi veselý človek a taký by som povedal šikovný do všetkého, takže teším sa na rozhovor s tebou a hneď na úvod by som ťa chcel poprosiť o to, aby si sa nám trošku predstavila tak bližšie v zmysle, že odkiaľ pochádzaš, kde si sa narodila, kde si vyrástla. Ja síce viem, kde si vyrástla, ale už sa teším na tú debatu o tomto mieste, pretože mnohí o tom možno veľa nevedia a je to významná cirkevná obec, takže nech sa páči. Ďakujem moc za taký krásny úvod a za to hodnotenie. Duša by bola nič asi bez ostatných duší a tela, takže s vašou, so spoluprácou vás všetkých, tak zvládame tak, ako zvládame naše záležitosti. Tak ku mne, ja som sa narodila v Bajrovciach, čo je okres Sabinov. Tam som vychodila aj základnú školu. Základná škola bola s vyučovacím jazykom ukrajinským a tým pádom sme, aj keď nás bolo málo v triedach, tak sme teda nenavštevovali tie väčšie združené školy, ale mali sme svoju, našu. A boli sme také, že v mojom ročníku sme boli 4, potom bolo 5 dievčat a tak, že celkom malo triedky. A v tom čase, keď ja som chodila na základnú školu a ešte trošku počas strednej, u nás pôsobil nebohý otec Humeník, ktorému vďačím možno za tie základy, ktoré nám vštepil, čo sa týka náboženstva, vyučovania náboženstva, ale aj života v chráme. To vysvetlím potom neskôr. Ja pochádzam z rodiny, nemali sme v rodine kňaza, ale stále ako bežní veriaci sme v chráme boli často. Bývali sme blízko chrámu, môj detko bol aj zvonár, ale zomrel, keď som mala 3 roky, takže veľmi si ho nepamätám, ale žili sme s tým chrámom a môžem povedať, že otec Humeník, keď bol v Bajrovciach, tak veľmi láskavo pristupoval ku všetkým veriacim, čiže ťahal nás do toho chrámu. My sme ako dievčata sme chodievali upratovať chrám v soboty a vtedy ako dievčatom sa nám veľmi nechcelo, ale keď tak retrospektívne na to spomínam, tak vlastne cítili sme sa tam potom ako doma, hej, lebo upratujeme, poznali sme tie všetky zákutia a tak. Otec tam bol často s nami, vysvetľoval nám nejaké veci a tak, takže to bolo také tiež božie vedenie k tomu životu v chráme, aj keď nie všetci môžeme pochádzať z rodiny kňaza. Ďalším aspektom bolo tiež to, že jeho deti boli približne v mojom veku, takže sme sa zoznamovali aj cez jeho deti so životom v rodine kňaza. Uh-huh. A v tom čase Bajrovce bola celkom veľká pravoslavná dedina, teda pravoslavná obec. Tam možno, nechcem si trúfať teraz percentuálne, ale možno len nejakých 10-20% bolo
grécko-katolíkov. A potom neskôr, postupom času, historicky sa to trošku zmenilo, ale stále si myslím, že sme veľmi živá cirkevná obec a ľudia stále sú k tomu s tým chrámom späty. Svedčí o to možno aj to, že niekoľko známych pracovníčiek v cirkvi, aj na fakulte, aj mimo nej sú z Bajroviec, takže vždy sme vnímali Bajrovce ako také, ako takú obec, z ktorej pochádza veľa ľudí, ktorí nám veľa pomáhajú. Ivetka, komu máte zasvetený chrám? Svetému prorokovi Eliášovi, ten nový, teraz náš, a predtým sme mali svätého archaniela Michaela, teda starý chrám, ktorý ostal v užívaní grécko-katolíckej cirkvi. Pre ľudí, ktorí možno v Bajrovcách nikdy neboli, nachádza sa na severovýchodnom Spiši, by som povedal, asi zrejme to ešte bude, či už Šariš? Je to Šariš, ale len kopec nás zasedeli od Spiša, takže... Hej, lebo Stará Ľubovňa už sa ráta do spišského regiónu. Od Bajrovec najbližšie mesto sú Lipany, alebo... Lipany alebo Stará Ľubovňa, to je asi tak narovnako. Zhruba do tých 20 kilometrov. Hej, takže už vieme, kde, o čom hovoríme, kde sa nachádzame. Dobre, a ešte sa chcem opýtať jednu takú otázku. Keď som išiel nedávno cez Bajrovce, išiel som do Lipníka pri Starej Ľubovni, ale išiel som od nás zo Spiskej cez Levocké vrchy, cez Bajrovce. No a všimol som si, že pred vami aj za vami veľmi pravoslavné obce nie sú. Ako si to vnímala v živote, že mali ste to ťažké v tomto smere, že ste boli taký sami ostrovčekom pravoslavným medzi inými, alebo ti to nerobilo žiadny problém? Myslím si, že nám to nerobilo žiaden problém. Práve, že sme si to nejak vážili ako ani nepamätám si na nejaké také pocity, že by sme mali z toho nejaký taký veľký stres, alebo tak stále sme si to držali, takéto svoje. Ja si pamätám, teraz keď si mi pripomenul ten Spiš, tak si pamätám, ako moja mama hovorila, že chodili na odpusty na chrámové sviatky do Levoče cez kopce pešo. Áno, áno. Takže potom blízko pri nás tie ďalšie cirkevné obci boli Jarabina a Litmanová a tie ostatné tam na Starú Ľubovňu, ale to som chcela povedať, že ľudia sa často stretávali v Ľutine na chrámových odpustoch. To ako nebol rok, aby tam ľudia neišli. Chodili autobusy, nás otec Humenik tiež bral do Litmanovej, či vlastne do Ľutiny, do Levoče a tak. A tak sme sa nejak poznali a nemali sme z toho nejaké pocity, že možno moji rodičia alebo naši tá staršia generácia možno by vedeli hovoriť o nejakých iných skúsenostiach, ale my sme nemali žiadne tieto. Lebo aj takto by sme posledná, a respektíve viac menej skoro jediná obec v tom Sabinovskom okrese, tam, kde boli Rusini. Áno. Za nami sú už šarisky hovoriace obce, takže v tom blízkom okolí potom nastávali. Boli ste niekedy na odpuste aj v Udole, alebo... Tam ste nechodili? Na tamtú stranu tam sa veľmi nechodilo, ale skôr tie väčšie putnické miesta, ktoré boli. A ešte ste stále taký aktívny v pútiach a týchto akciách? Trošku sa to zmenilo, ale to kvôli tomu, že už tie púte už sa tak neorganizujú. Jedna vec, sú väčšinou už takí starší tí obyvateľia, že idú. Napríklad idú v nedeľu, idú, ale už to nie je to, že sme chodili na soboty na celonočné bdenie a tak, ale sú ľudia, myslím si, že je celkom dobrá účasť, len ja mám trošku pocit, že trošku sme celkovo akože ochabli asi v týchto našich putiach, čo je veľmi ľúto, a hlavne to, že asi tá celková doba prináša to, že ľudia sa veľmi často nestretávajú, či už je to kvôli nejakým vlastným osobným nemožnostiam, alebo že nežijeme už tak spolu, ako sme žili, keď ja si to pamätám ako z čias detských. Raz som bol slúžiť v Bajrovcách na Veľký piatok a pamätám si, že v chráme máte aj také spoločenské priestory. Využívajú sa? Využívajú sa. Využívajú sa pri chrámovom sviatku, sú tam pohostenia. Využívajú sa dosť často aj na kári. Na pohostenie, keď je nejaký pohreb,
Často na začiatku, pokiaľ ešte nebol vysvetený ten vrchný, teda chrám, chrámová časť, tak sa tam aj slúžilo. A sú tam aj stretnutia, zasadnutia cirkevné, rady cirkevnej obce sa tam konajú. Takže používa sa. Čiže aj mládežníci chodia tam, aj nejaké rodinky s deťmi na besiedku? Či... To máme málo takých mládežníkov, musím sa priznať, skôr ako deti. A možno, že sa to koná, len ja často, už nie som až tak často v Bajrovciach, tým, že dlhé roky som žila v Prešove, teraz žijem v Sabinove. Takže keď tam idem, tak je to väčšinou taká jednodňová záležitosť a nestíham všetky veci už zaregistrovať, ale... A počet ľudí v Bajrovciach sa zmenšuje? Zmenšuje sa, hej, no. Rapidne, alebo ani až tak? Není to až také rapidné, ale mladí ľudia odchádzajú za prácou, my sme dosť ďaleko a ešte tí, čo poznajú, kde Bajrovce sú, tak vedia, aké sú tam kopce a jak je ťažko v zime dochádzať niekde za prácou a tak, čiže máme aj mladé rodinky, prichádzajú, máme aj malé detičky, čiže sú tam len, možno bude viac niekedy. Daj Bože, daj Bože. Daj Bože. Si absolventkou Pravoslavnej bohosloveckej fakulty. Bývala si aj na seminári? Bývala. Hej. Jeden rok som bývala a potom tie ďalšie roky zase už ja som asi taký ročník, že najprv je nás malo a potom už príde veľa ľudí po nás. Takže potom už pre nedostatok miesta sme bývali na internáte univerzitnom. A aké máš spomienky na fakultu a na seminár? Vlastne si absolvovala všetko z každého trochu. Čo to zanechalo v tebe? Mám samozrejme krásne spomienky, lebo aj keď boli nejaké také, že horšie, tak tie vypadnú hneď po pár dňoch. Ano. Ale krásne spomienky, ako ten, a spomínam si na ten bohoslužobný alebo modlitebný život na seminári, keď sme mali. Keď my sme študovali, tak bolo to ešte tak, že boli, tuším, keď si dobre pamätám, odchodovky len každé 2 týždne. Čiže my sme tam strávili aj sobotu, nedeľu a stále sa aj slúžilo. Tam som v podstate zažila prvý taký ten celý bohoslužobný cyklus, či denný alebo ročný. A takisto veľký pôst, čo sa týka života na dedine, vieme veľmi dobre, že tie posty sa dodržiavali, ale nebolo to až tak spojené s tou modlitbou kvôli tomu, že ľudia, práca, škola a tak, a na seminári to bolo taký pravý zážitok toho. A vtedy tam bol spirituálny otec Sergej, ktorý nás veľa aj učil, kantorovali sme a taktiež sme sa tam veľa naučili, čo sa týka typikonu, čo bola pomôcka zase pre fakultu. No a na fakulte študentské časy. Jednak študentské časy ako zaujímavé v tom, že objavovanie nového a hlavne, čo sa týka teológie, stále je to také pre každého asi také trošku aj mystično, hej. Není to taká exaktná veda, že je to tak, ale proste strašne veľa vecí, čiže my sme veľmi veľa, aj potom, keď už sme bývali dole na univerzitnom seminári či pred skúškami, alebo tajne sme sa spolužiaci stretávali a veľa diskutovali o tých veciach, ktoré sme sa učili, aby sme to si to ozrejmovali nielen každý sám individuálne, ale aby sme si to aj tak viac menej zopakovali sami medzi sebou a diskutovali sme o tom veľa. V tom čase takisto aj grécko-katolická fakulta mala veľa, čo však aj teraz má veľa študentov, ale viem, že my sme aj s nimi diskutovali občas, lebo oni tiež bývali dole, potom už, keď som nebývala na seminári a veľakrát veľa disput bolo ohľadom rôznych otázok, takže, ale v rámci priateľstva, akože vysvetľovanie si veci, ako to vnímajme my, ako to vnímajú oni a tak, a tam sa nadviazali veľké priateľstva a preto sme sa necítili nejak, že odstrčení alebo vnímaní ako iní. Áno. Vy ste prekladateľka anglického jazyka. A kde ste sa naučili tú angličtinu? Lebo mi dar nikde na škole. Či máte nejaké tipy, triky, ako sa naučíte po anglicky? No, ja keď som rozmýšľala nad tým, čo budem rozprávať, tak boli momenty, keď som si povedala, že toto im musím povedať, to bude dobrá pikoška. Tak angličtinu, my sme mali na strednej škole angličtinu, ale to boli začiatky. Ja som na strednej škole študovala v 89. roku, tam sa len krátko začala tá angličtina, čiže také základy. Ale mňa ten jazyk stále lákal, takže ja som si
platila kurzy, vtedy boli také Cambridge kurzy, boli to semestrálne, myslím, 3 mesiace, ale boli intenzívne. Každý deň sme mali hodinu alebo 2 hodiny. A ty si bola niekde v zahraničí kvôli tomu, alebo online? Nie. No a k tomu prídem. Bola som v tom Vilanove, vieš, v Čechách a v Rumunsku. Ale boli tie kurzy a tam, no, ako na angličtine v škole, keď sme sa učili, len potom sme mali rodilého angličana. Čiže viacej sme boli nutení rozprávať, používať tú angličtinu a tak. Tak sme sa cítili ako machy, že ak my dobre vieme anglicky v tom čase a tak. Taká príhoda o tom, že ako som sa dostala potom do tej Svetovej rady cirkvi. Ja som počas štúdia na Bohosloveckej fakulte začala pracovať na Metropolitnej ráde na dohodu, lebo vtedajší kancelár tiež už nebohý, ale v blahej pamäti otec Milan Gerka, tam bol kancelár. A nejakým spôsobom sme sa dopracovali k tomu, že potreboval ekonomku, ale viem, že však určite ja mám obchodnú akadémiu, ja to zvládnem. No a tak sme začali spolupracovať a on bol členom ústredného výboru do roku 98. A v tom 98, keď som končila ja fakultu, tak mi hovorí, že počúvajte, vy sa učite anglicky. A ja, že hej, že tak už celkom dobre viem čítať a tak. A on, no výborná vec, nám treba niekoho, kto pôjde do Afriky, do Harare, na zasunutie ústredného výboru, či valného zhromaždenia. Hovorím, že no, nie je problém, však čo? Však viem anglicky. No a potom to prišlo, že začali chodiť faxy v tom čase, ešte neboli maily, nebol internet, že dobre, však vedela som, že Afrika niekde je, ale akože tak celkom som si to nevedela predstaviť. A začali chodiť tie faxy s tými anglickými textami, ktorých slova som síce rozumela, ale ten význam mi to celkom unikal. Takže moja škola bol život, asi tak. Takže v tom 98 vlastne som sa dostala do Harare a potom som si povedala, nie, ja musím ešte dobrú si tú angličtinu, lebo jedna vec je vedieť gramatiku, vedieť povedať zo pár fráz, ale ďalšia vec je vedieť uvažovať v tom jazyku a ísť ďalej, nadviazať nejakú diskusiu. No a tak som sa vlastne potom dostala k tým kurzom, ktoré boli dvojmesačné, to bol taký nižší stupeň, bol vo Vilemove. Tam to bolo na našej pravoslavnej akadémii bývalej. A potom na to nadväzoval trojmesačný kurz v Jaši v Rumunsku. Takže také boli moje jazykové pobyty. A tam si bola normálne fyzicky na 2 mesiace, na 3 mesiace, hej, potom? Áno. Jasné. Povedz nám niečo o Afrike, už keď si tam bola, aký je tam život? Mala si kontakt aj s nejakým reálnym životom, s bežnými ľuďmi, alebo ani neveľmi? Veľmi, ako bežní ľudia, áno, boli tam, len v Afrike to bolo tak, že valné zhromaždenie, dobre, my sme sa na fakulte učili, čo je Svetová rada cirkvi, je to hnutie, združenie, spolok, alebo ako by som to teraz nazvala, 300, zhruba 350 cirkví a tak, dobre, také obrysy sme vedeli, som vedela, lenže keď som prišla na valné zhromaždenie, kde bolo okolo 3,5 tisíc ľudí z rôznych krajín, z rôznych cirkví, úplne stratená a už o ceste je to možno, keď bude čas, môžem porozprávať o tom, ako som tam cestovala. No to mám možno cestu. Lebo si sa pýtala na Afriku, tak aby som, najprv poviem o tom kontexte, čiže ano. To valné zhromaždenie, oni mali také univerzitné, ako keby, že mestečko. Jednak tam boli stany veľké, kde sa konali rôzne stretnutia, jednak tam boli ubytovne, internáty, čiže my sme veľmi do mesta, mali sme tam asi jeden deň, keď sme tam zašli, keď bolo voľno. To tuším bola nedeľa, že sme boli na bohoslužbu a potom sme mali čas, ale inak sme boli stále tak ako na kopci. Stretli sme aj domorodcov alebo obyvateľov, lebo oni tam robili stevardov. Oni robili tam servis, pomáhali a tak, čiže stretávali sme sa s nimi. Nebol na to veľmi čas, lebo jednak oni mali prácu, lebo behali s papiermi a so všetkým, čo bolo treba. A jednak tie valné zhromaždenia, tie stretnutia sú tiež strašne nabité, lebo na pár dní sa stretne strašne veľa ľudí, z ktorých každý chce niečo povedať. Čiže to bolo veľmi nabité, takže až taký veľký kontakt sme s tým nemali.
No a ten jeden deň, čo hovoríš, ste boli v meste, to Harare, to je v Juhoafrickej republike, alebo kde je vlastne? Nie, to je Zimbabwe. Zimbabwe. No a teraz to jedno, jeden deň v meste, si mal aký pocit z tej spoločnosti? Sú šťastní, nešťastní, chudobní, bohatí, je tam bezpečnosť, nie je tam bezpečnosť? Aspoň taký trochu kontext. Bolo to také, že zdalo sa mi bezpečné. A to Harare, tým, že je to blízko k Juhoafrickej republike, tak bolo také dosť civilizované, ako nebolo to niekde v buši alebo tak. Bolo to pekné mesto, značky, značkové obchody, ktoré som ja napríklad ešte u nás ani nevidela. Tak, čiže hlavné mesto. Auta, teraz si nespomínam si na dopravu, čo si spomínam, ľudia, ženy chodili s tými babetkami zaviazanými na chrbte, pustili si strávu, teda nakupy a tak. Bola to predvianočná atmosféra, pretože sme tam boli v decembri, takže stromčeky také plastové, ani nie 3D, len 2D, plastové svietielka a veľa kvetov tam bolo. Na trhu, to som sa čudovala, že či to všetko kupujú, alebo prečo tam ich toľko majú, pretože stále ich tam zalievali, keďže tam bolo teplo. Takže viem, že nie je tam úplne ľahký život, už potom neskôr z cestopisu, z filmov a vlastne z dokumentov a tak. Ale tí ľudia to znašali tak celkom fajn. Ale hovorím, je pravda, my sme boli v Harare, v hlavnom meste a to je trošku iný život ako možno niekde na vidieku a v odľahlejších častiach. Hej. Bolo tam horúco? Bolo tam teplo. Bolo tam teplo, hovorím, tie kvety, ktoré mali narezané vo vedierkách a tak museli zalievať. Takže keď som prešla dvakrát okolo jedného miesta, tak každú chvíľu tam zalievali tie kvety. Bolo tam veľmi teplo. A žijú tam prevažne kresťania, alebo nie? Teraz to si nepamätám, ale takto. V Zimbabve je dosť silná misia Alexandrijského patriarchátu. Oni tam majú metropoliu, majú tam katedrálu. Pravoslavného, hej? Pravoslavného. Aj ostatné cirkvi. Je tam veľa protestantských cirkví, takže mne sa zdá, že z toho, čo som ja počula, tak mne sa zdá, že sú celkom kresťanská krajina. A v tom meste bola nejaký pravoslavný chrám? Jedna z fotiek, teda dve tuším som poslala, je tam ikonostas a je tam, boli sme v nedeľu na liturgii v tom gréckom chráme, teda v Alexandrijskom. A chlapci obsluhovali, boli černosi, oblečení v tomto oblečení. Takže ak sa nájdu fotky, tak... A je pravda, že tak so mnou prežívajú tú liturgiu? V tomto chráme konkrétne nie, ale potom neskôr na tých zasadnutiach som stretla metropolitu, ktorý pôsobil v Zimbabve. On zhodov okolnosti, nebolo to, a myslím si, že to je asi aj v celej Afrike, kde sú, a hovoril, že je to tak, že s nimi musíte tancovať, s nimi musíte spievať, aj čo sme mali, lebo stále, keď je to valné zhromaždenie, tak aj tá miestny obyvateľ, alebo tá miestne cirkvi pripravia nejaký kultúrny program, aby trošku rozveselili tých znudených účastníkov. A to bolo plné, stále to bolo plné pohybov a že oni sú takí. Sú. A si zažila také bohoslužby s tancom? Nie. Nie, lebo to bol skôr taký grécky, akože to bolo také. A možno, že ich upozornili, že tam žije aj dosť veľká komunita Grékov v Harare, takže nebol to ten z nejakej odľahlejšej časti chrám, ale skôr taký mestský, by som povedala. A v tých chrámoch, kde sa slúži domorodcom, slúžia im v nejakých domorodých jazykoch? No, vladyka hovoril, že prekladajú im veci aj do domorodých jazykov. Samozrejme, že tam majú svoje školy, kde učia deti. Tam je, som takmer presvedčená, že tam je oficiálny jazyk angličtina. Určite angličtina. Čiže dorozumievajú sa anglicky, ale prekladajú to aj do domorodých jazykov. Nie všetko, samozrejme, ale modlitby určite základné im prekladajú. No a do akých krajín ste ešte vycestovali? No. Tak predtým, než som išla do Harare,
tak síce otec Milan mi povedal, že pôjdete do Afriky a potom asi o týždeň povedal, ale predtým pôjdete do Damašku, do Sýrie, lebo pred každým valným zhromaždením je také, ako keby, že prípravné zhromaždenie buď jednotlivých konfesí. A my sme mali pravoslavné stretnutie práve v Damašku. A to, čo teraz strašne ľutujem, a vtedy som si to neuvedomovala, ale to strašne ľutujem, že vtedy som bola v takom tom prvotnom strese, keď je to prvá cesta, niekde mimo zónu môjho komfortu, že som si to nevedela až tak na tú atmosféru, lebo možno neviem, či ešte bude niekedy možné do Damašku, do Sýrie ísť, aj neviem, v akom je to stave, ale teda Damašok bol tá prvá krajina, kde som bola. A potom to boli viac menej cesty do Ženevy na zasadnutia Svetovej rady cirkvi. A potom, ako som začala pracovať pre ten tým medzinárodný, tak s nimi sme boli v Poľsku, v Belehrade, v Srbsku, vo Švédsku a v Lotyšsku. Kde sa mne páčilo? Lotyšsko sa mi páčilo. Čím? Čo bolo tam také zvláštne? Tou atmosférou, tak ani neviem to povedať, tou architektúrou, a je to také menšia krajina, tak trošku chladnejšia, majú tam more, a tak sa mi tam páčilo, neviem. Ani neviem povedať, ale tak Lotyšsko sa mi páčilo, tam by som sa chcela ešte vrátiť. Švédsko bolo tiež zaujímavá krajina, tiež pekná, len mali sme tú smolu, že nám tam pršalo a tam sme veľa toho zase už potom nevideli. A máte nejaký zažitok, o ktorý by ste sa chceli podeliť? Tak narýchlo. Hovorila si, že cesta do Afriky bola nejaká niečím zvláštna? To bola tá cesta do Damašku. To bola tá cesta do Damašku. Možno to týmto začnem. A potom to bol taký môj prvý, v podstate, prvá cesta niekam, prvý let. A bolo to také, ako som spomínala, možno pre mladších je to až neuveriteľné, ale my sme nemali internet, nemali sme maily, všetko sa faxovalo, všetko sa bolo telefonicky, čiže my sme sa nevedeli takto stretnúť, že vidíme sa predtým, alebo si doriešime nejaké veci. A teda, keď som išla do toho Damašku, tak ma posadili na autobus, na vlak, teda som si sadla na vlak v Prešove a otec Milan mi hovorí, že tam v Prahe vás počká pani Topičová, ktorá v tom čase robila na úrade Metropolitnej rady v Prahe. Ona vám dá letenky a potom vo Viedni, keď prestúpite, tam hľadajte takých, no viete, pravoslavných kňazov, ku ním sa pripojte. To bolo inštrukcie na cestu. A potom pani Topičová ma odprevadila na letisko, podala, a toto si sledujte, tu sú tabule, kde vám píšu, že prichody, odchody, odlet, teda odlety, prilety, tam vám napíšu gate a tak. Takže to bola taká strašidelná, stresujúca cesta. To bol taký prvý zážitok, ale neodradilo ma to od toho, aby som cestovala potom ďalej. No a šťastlivo v Viedni som našla našich, takže som sa k ním pripojila, no a už to potom bolo také jednoduchšie, teda aspoň som ich sledovala. A nejaký milý zážitok? Taký milý zážitok. Dobrý. Teraz mi napadá, tak v rýchlosti... keď boli také väčšie dažde, povodne, neviem, či to bol rok 2018, asi rok 2018 alebo 2019, a cestovala som do Nemecka, do Mníchova, na ten kurz, to bol maj, a v Budapešti, išla som vlakom a v Budapešti neodpravili vlak kvôli tomu, že boli zatopené kolejnice niekde. Samozrejme, tí maďarskí sprievodcovia nám nepovedali v angličtine alebo v nejakom jazyku, ktorému by sme rozumeli, že teda máme ísť von z vlaku a počkať, čo sa bude diať. A ja som sa tam zoznámila s nejakou Číňankou. A nejak sme sedeli pri sebe a sme sa rozprávali. A my sa rozprávame a každý odchádza, že čo sa deje. A potom nám niekto povedal, že teda poď von, lebo budeme tu nocovať. Takže tak som spoznala ani slečnú teda z Číny. Strávili sme spolu noc v Rušni a potom sme sa prešli po Viedni, po Mariaštráse, nečakane. A tie prvé, to bolo tiež poprvýkrát, že väčšinou tam ade len prejdem, že nezdržím sa tam dlhšie. Takže tak
Nečakanie, neplánovanie sme objavili aj Viedeň. Pracovala si vlastne v rôznych stretnutiach Svetovej rady cirkvi. Aký má význam táto inštitúcia pre pravoslavnú cirkev? Takto, ako ja som sa túto otázku takisto veľakrát pýtala otca Milana a on povedal, Ivetka, ale my sme sol zeme. A pravoslavná cirkev musí soliť. My máme ďalej podávať to naše svedectvo. Čiže skôr opačná optika, hej, že čo môžeme my priniesť im? No lebo našim poslaním je ukázať aj to, čo je teda takto. Však vieme, ako to bolo po rozdelení cirkvi a tak. A vlastne odvtedy, ako v Biblii je napísané, že máme byť jedno, tak odvtedy stále cirkvi sa snažia o nejakú jednotu. Tá jednota nebude, pokiaľ my nenájdeme spoločnú cestu. A tú spoločnú cestu my nenájdeme, pokiaľ nebudeme spolu komunikovať. Takže asi pre pravoslavnú cirkev to má takisto význam, lebo my sme jedna z, ja to beriem tak, že my sme jedna z tých cirkví, pretože ako my môžeme obmedziť Ducha Svätého, kde pôsobí alebo nie. Čiže tak si myslím, že pre nás to má význam, že sa navzájom obohacujeme, vidíme možno to, čo nevidíme, respektíve my vieme, čo máme. A ako ja to vnímam vo svojom živote, ja som sa narodila ako pravoslavná a niekedy som to brala ako samozrejmosť. Pokiaľ som ja nenastúpila na ten nejaký ekumenický vlak, keď to tak nazvem, pokiaľ som si neuvedomila, že ja musím takisto o tom prečítať, že to není len o tom, že zvykovo, že ani nie, že zvykovo, aj logicky, aj duševne, duchom to mám precítené, ale to, že musím podať niekomu, v čom je to pravoslavie, v čom je tá krása, tá bohatosť pravoslavia. Ináč ešte ďalšia, možno trošku odbočím teraz, čo som, nemám rada na diskusie, ale tiež taká zaujímavá táto príhoda. Mali sme v tom, na tom kurze, to sú ekumenické kurzy, v tom Jozef Stali, to sa možno dostaneme neskôr. Mali sme tam raz biskupa Serafima z rumunskej cirkvi, teda metropolitu pre Nemecko a západnú a strednú Európu. A bol s nami dlhšie, a tak sme ho poprosili, že či by mohol nám odslúžiť liturgiu, lebo väčšinou to nie je možné, aby sme tam odslúžili liturgiu, lebo kňazi, keď prídu na ten pobyt, tak nedonesú si antimín za všetky potrebné veci, ktoré je potrebné pre slúženie. On bol z Mníchova, nie je z Mníchova, z Norimbergu, ale prišiel autom s diakonom svojim, takže povedal, že dobre, odslúžime liturgiu. Bude to zaujímavé pre ostatných, pravoslavní ukážu svoju jednotu, čo bolo také pre nás veľmi, tak nás hrialo na srdce, že sa to dalo uskutočniť, tak vladyka slúžil liturgiu a v tom Jozef Stali máme takú malú kapličku. A čiže ten stôl, na ktorý vladyka položil antimín za všetky ostatné veci, ktoré potrebuje, bol taký dosť maličký. A diakon, keď obchádzal s niečím, boli položené sviečky. A diakon obchádzal asi s kadidlom, obchádzal a sfúkol sviečku, nechtiac. V určitom momente. A ja som to zazrela a hneď som si pomyslela, že určite sa ma budú pýtať, čo to znamená, prečo práve v ten okamih tá sviečka bola sfúknutá. A tak sa stalo, že sme prišli na raňajky a jeden môj kolega mi hovorí, že akože všetci boli nadšení z liturgie a tým, že nás spájajú s takým mystičnom a my im stále s kolegom, lebo ďalší môj kolega je z rumunskej cirkvi, a my stále vysvetľujeme tie jednotlivé symboly v liturgii, prečo to tak prežívame, čo vlastne sa tam deje a tak. A on povedal, ale nebolo mi jasné, to presne v ten okamih tam mal tú sviečku sfúknuť, alebo prečo ju sfúknul. A tak, takže taká milá príhoda v tom, že stále máme čo vysvetľovať a ukázať. Áno, vysvetľovať. Keďže sa pohybujete v tých duchovných sférach, máte nejakú radu od otca Milana Gierku, ktorou sa riadite? A hovorím, mne stále utkvie v pamäti tá vy ste soľou a od otca Milana ani nemám radu, ale skôr taký ten jeho živý príklad lásky k ostatným. To je pre mňa niekedy až neuveriteľné, ťažko dosiahnuteľné, snažím sa niekedy, ale tá jeho láska k ostatným, tá trpezlivosť a ochota chápať a prijímať ostatných je práve aj takým môjim vzorom v tom celom mojom dianí, nielen na pôde ekumenickej, ale
celom živote. Hej. Takže tak to by som raz chcela možno byť takým pokorným a milujúcim človekom. Toto je vaše moto, áno? Cieľ skôr by som povedala. Jeden z cieľov. S tým sa môžem len stotožniť. Otec Milan bol naozaj človek, ktorý nám bol vzorom v tomto, ako sa vedel správať pekne k všetkým ľuďom. Pracovala si aj pre Svetový syndezmus, Bratstvo pravoslavnej mládeže syndezmus, nie? Nie, v Bratstve som nebola zapojená. Jednak možno preto, že teda v Bajrovciach, ako som povedala, nás bolo niekedy málo, chodili k nám bohoslovci napríklad, to si pamätám, že bohoslovci chodili, rozprávali nám len, možno tam chýbal ten impuls od nás, ako od mladých, ako mali sme nejaké pokusy, ale neboli sme tak aktívne zapojení až úplne a ani v tom celosvetom poznám niektorých ľudí s tým, že oni takisto sa zúčastňujú na niektorých ekumenických stretnutiach, ale tak priamo nie. A keď ste vy boli na seminári, tak tiež to tak žilo ako teraz? Nejaké akcie, besiedky? A neviem, ako to žije teraz, až tak úplne, ale asi ešte nie. My sme boli také asi komornejší, viac takí seminaristi pre nás a hlavne ja som tam bola v prvom ročníku iba. Aha. A ako prváčka, tak všetko bolo nové. Veľa bolo a jednak učenia, jednak vstrebala všetky tie informácie, čiže ešte sme sa až tak nerozbehli. A hovorím, ten prvý ročník bolo dostatok miesta, až potom tie ďalšie ročníky začali byť také, že naplnenejšie. No a potom asi tuším v treťom alebo štvrtom ročníku som už začala pracovať aj s otcom Milanom a to už som zase ja nemala čo sledovať potom tie aktivity na seminári, lebo niekedy, aj keď sme všetci otca Milana mali rádi, ale vieme, že jeho pracovný čas začínal niekedy o štvrtej. Pri jeho všetkých ostatných povinnostiach, teda u nás na Metropolitnej rady začínal o štvrtej a potom by sme ťahali niekedy aj dlhšie, takže už to sa tak nestihalo. Ak si dobre pamätám, mám taký dojem, že si sa zúčastnila delegácie v Carihrade v Istanbule. Aké máš spomienky na to mesto? Bola si v chráme Svätej Sofie? Ako na teba zapôsobil? Tam som bola ako tlmočnička, ako člen delegácie, ale skôr ako tlmočnička, čiže viac som sa sústredila na to, čo rozprávajú. Áno. A ako to pretlmočiť a nezabudnúť všetko. A Turecko samozrejme dýchá atmosférou, hej, a to naše pravoslavné, ako to zase hovorím, možno som taká ako keby, že vlastenka, patriotka, ale stále, keď človek príde do pravoslavného prostredia, ktorému je známe, ale je trošku iné, tak sa cíti taký nadšený a spoznáva všetko okolo, hej, všetko sa mu páči, alebo povie, toto by sme mohli aj my u nás urobiť, alebo toto je ináč než u nás. A pravdu povedať, v tom strese som ani veľa spomínok nezanechala. A ešte viem o tebe, že si pracovala v Slovenskej biblickej spoločnosti. Ja som nastúpil asi po tebe, tak tam vždycky len v dobrom o tebe hovorili. Takže som mal takú výhodu, že urobila si tam dobré meno o našej cirkvi a tak ma tam potom vrelo prijali. Aké máš spomienky na prácu v biblickej spoločnosti? Tam som pôsobila krátko, asi 3 roky, tuším. Viac menej zase to bola taká tá práca skôr administratívneho charakteru pre mňa. A robila som im zapisnice a tak, čiže je to skvelé miesto na spoznávanie ľudia a hlavne na, určite mi dáš za pravdu, že aj na spoznanie toho, ako, kto čo vydáva, alebo ako, aké veci sa vydávajú a kto ako posúva ďalej tie svoje informácie, takže ostali mi stávať aj priateľstva s niektorými ľuďmi, ale hovorím, pre mňa to bola skôr taká administratívna záležitosť. Dobre. Ďakujem. My sme dvaja otázky naše, ktoré sme mali pripravené, vyčerpali a teraz ešte dáme priestor diváckym otázkam. Nech sa páči. Pozdravujeme aj my zo štúdia o techniky Slavo Isusu Christu. Prišlo nám množstvo rôznych podnetov od našich sledovateľov a pozdravov.
Ja by som snáď vypichol taký jeden od pani Márie Štefančíkovej. Ďakujem vám, že ste sa s nami podelili o vaše zážitky a skúsenosti. Veľmi príjemne sa vás počúva. Spasí hospody. Takže takéto poďakovanie. Ďakujem. Dobre, tak aj by som slovo zároveň vrátil hneď do štúdia. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Tých reakcií je tam oveľa viacej, ale sú stručné, ale je ich pomerne veľa. Dobre, tak Ivetka, každého na konci sa vždy pýtame, že aký je jeho obľúbený výrok zo Svätého písma. Máš aj ty nejaký taký? Teraz mi nenapadá. Určite áno. Je to vlastne prikázanie, milujte jeden druhého, navzájom sa milujte. Uh-huh. Nepamätám si presne jeho znenie, ale hovorím, ja snažím, nie je stále úspešný, ale snažím sa s týmto citátom ísť ďalej. A ešte jedna možno taká osobná otázka. Voláš sa teraz, predtým si bola Iveta Starcová, teraz si Iveta Apostu. To meno mi pripadá grécke, tvoj manžel je Grek a kde ste sa našli alebo stretli? Môj manžel je Rumun. Rumun. A nie je gréckého pôvodu, keď Apostu? Nie. Nespomínal mi. Tak môj manžel pracoval v českej časti cirkvi a paradoxne prvýkrát sme sa stretli v Damašku, ale vtedy som ho veľmi neregistrovala, a v Zimbabve, kde bol na mňa veľmi naštvaný, lebo som nečítala všetky dokumenty, všetkých 100 a 200 strán dokumentov, ktoré sme mali, a bola som nepripravená, čiže ma nutil stále čítať a čítať a čítať, kde tam tá láska ešte nevznikla až taká veľká, skôr by som povedala, že naopak obdivovala som ho za to, že on to všetko ovláda a všetko vie a pohybuje sa v tom a tak. Ale my sme sa stretli vlastne pri práci v cirkvi. On mal na starosti českú filantropiu a pracoval aj, myslím, že v Olomoucko-brnenskej eparchii. Takže vlastne pri práci, ale vlastne taký náš vzťah začal až v roku 2013, takže my sme sa registrovali. Aj doteraz ťa tak naháňa do práce ako vtedy? Tak nie je rád, keď nerozprávam k veci. keď áno, občas áno. Keď treba niečo urobiť, že hej, len teraz naháňam aj jeho ja. Myslím si, že teraz mám ja navrch. Dobre, tak veľmi pekne ti chcem poďakovať aj Bohu, aj tebe za náš dnešný rozhovor, za to, že si nám porozprávala o veciach, ktoré sú pre mnohých možno neznáme, ako tá z tých rôznych ciest a v práci v medzinárodných organizáciách cirkevných. Také niečo sme tu ešte nemali, takže je to naozaj obohacujúce. Veľmi pekne ďakujem. Prajem ti veľa Božej pomoci, aniela ochrancu na ďalších cestách, ak by si pokračovala ďalej v tejto práci. No a teším sa na spoluprácu s tebou v rôznych projektoch, ktoré máme spolu rozbehnuté. Takže všetko dobre želám aj v osobnom, aj v pracovnom živote. Ďakujem veľmi pekne. Tak rýchlo ten čas behol, že som ani nestihla spraviť reklamu nášmu tomu kurzu, kde by som chcela, alebo vyzvať, ak môžem, ešte minútu. Áno, nech sa páči, nech sa páči. Každý rok teda, ako som už to bolo prečítané, že každý rok usporadávame tie kurzy a stretnú sa tam ľudia, zhruba 40-50 ľudí na 10 dní v Bavorských Alpách. Počkaj, ja zastavím ťa. Kde sa o to môžu ľudia dozvedieť? Je nejaká pozvánka, je nejaká výzva, alebo ako to robí? Prišiel pozývací list ako na cirkev, pretože tá Bavorská cirkev má svoje partnerské cirkvy, z ktorých pozýva ľudí. A prišla pozvanka k nám na ústredie, respektíve na vládiku, ale u mňa vedia, ako ľudia budú vedieť, kde ma môžu nájsť. No ale ľudí tak nenapadne prísť za tebou, že či náhodou nerobíš kurzy v Bavorsku. Tým to nejako posúvaš potom ďalej ešte, alebo kde nájdú informáciu? Viac menej tak po osobnej línii, že keď poznám a viem, že niekto rozpráva anglicky alebo nemecky a pracuje, tak poznáme sa či v Prešove, alebo minulý rok sme mali z Prahy kňaza, alebo boli z Prahy, čiže na ústredia poposúvam a potom si nájdeme nejakých ľudí. Takže preto vlastne využívam túto možnosť, že podmienkou je teda anglický a nemecký jazyk a téma na budúci rok je taká, že radosť byť kresťanom, čo nás robí šťastnými alebo radostnými, alebo aj čo to znamená byť kresťanom pre nás. Je to vlastne 10-dňový pobyt, kde je
Není to veľmi taký, že náročný týždeň, pretože je tam veľa času na to, aby si ľudia spoznali aj prírodu, keďže sme v Alpách. Takže je tam veľa oddychu, ale hlavne, čo by som chcela zdôrazniť, je to, že je to miesto, kde sa majú možnosť ľudia stretnúť, rozprávať z rôznych krajín, z rôznych cirkví a vymieňať si názor. Takže nemáme takú platformu, kde by som to zverejnila, ale môžem preložiť, lebo text je v angličtine alebo v nemčine preložiť, ak chcete, môžem to dať k vám na stránku, ak by sa to dalo, alebo... Daj, však stojí to za pokus, možno niekto zaujímavý sa ti ozve. A kto, aké, je to finančne náročné pre toho účastníka? Nie je to finančne náročné, pretože nám, teda účastníkom z tej z bývalých socialistických krajín, respektíve z tých nie západných krajín, tak to platí práve Bavorská cirkev. Čiže cestovné je uhradené všetko, stráva, ubytovanie, len treba tam prísť a obetovať tomu 10 dní. No veľmi zaujímavá myšlienka a pozvánka. Ďakujem ti za ňu. Ja budem veľmi rada, ak sa mi ozvú, lebo stále mám s tým problém. Ja posúvam, tak keď stretnem nejakých mládežníkov, teda tých, ktorých poznám, im poviem, však povedzte u seba, či niekto nejde, tak je to skôr po tej, ani nie, že osobné, nie, že chcem niekoho preferovať. Ja som veľmi šťastná, môžem aj menovať ľudí, ktorí tam boli, lebo boli tam už aj naši bohoslovci, teda vyštudovaní absolventi fakulty, potom pracovníci z ústredia, či čier. No, povedz nejaké mená, že od nás zo Slovenska, kto bol. Mám odznúť. Od zo Slovenska napríklad bol... Ak môžeš, ja neviem, že, či je to tajné. Či... Ja si myslím, že nie je to tajné a bolo, myslím si, že boli rádi, že tam boli a pre nich to bola určitá skúsenosť, nie je to nič zlé, takže od nás napríklad bol Jeromonach Alexander Slaninka. Uh-huh. Haluška, pardon. Haluška, áno. Pardon, som sa pomýlila. Aj otec Surma teraz už, predtým boli študenti po ukončení školy. Potom bol Roman Jurika, ktorý už je nebohý, ale tiež bol pracovník cirkvi. Teraz bola, ja som veľmi zlá s pamäťou, ale teraz bola redaktorka časopisu Hlas pravoslavy, nie tento rok, ale predchádzajúce roky. Bol jeden kňaz z Prahy a rozmýšľam ešte narýchlo, kto by ma napadol, ale nespomínam si teraz, ale boli od nás ľudia a myslím, že sa im páčilo aj kvôli tomu, že napríklad máme tam zo Srbska účastníkov, zo Srbskej pravoslavnej cirkvi takisto pozývajú, väčšinou tam prídu učitelia z fakulty alebo absolventi z fakulty. Tak koná sa to niekedy v lete? Je to v máji. Maj. Mám tu aj teraz leta, keď ho nájdem. Teraz je to 15. až 24. mája. To je po pasche, či pred, ako to vychádza? Po pasche to je. Je to tiež celkom pekné, že je to v takom popaschálnom období, lebo stále môžeme spievať Kristus voskrese vo všetkých jazykoch, ktoré vieme. Takže... A za našu cirkev môže ísť len jeden človek, alebo môže ísť aj dvaja, keď sú partia, alebo ako to je? Obyčajne pozývajú jedného človeka. Niekedy dávajú, napríklad mali sme už aj tak, vtedy otec Haluška a otec Surma, oni boli spolu, lebo mali sme možnosť, záleží možno aj od počtu, neviem, ako to vyberajú, lebo je to zase na tom vyberovom procese v Bavorskej cirkvi, ale určite máme jedno miesto. A som tam ešte ja potom. A je to jedno miesto pre Čechy aj Slovensko, alebo iba pre Slovensko? Aj spolu. Ale hovorím, niekedy sa stane, že hovorím, boli vtedy dvaja od nás, potom boli dve poľky a tak, čiže niekedy vedia spraviť aj, teda dať aj dve miesta, a záleží to už potom na situácii konkrétnej, čiže neviem garantovať dve miesta, ale jedno určite. Áno. Zatiaľ sa nikto neprihlásil toho roku? Zatiaľ ešte nie. Áno, takže diváci sa môžu hlásiť, ešte je šanca. Áno. Máme čas do... Tak dáme do polovičky februára, alebo ako sa pozdia. Ja, ak sa poznám, tak by som sa prihlásila až posledný možný termín. A máme tam delegátov z Ruskej pravoslavnej cirkvi, Srbska, z Rumunska, Polska, takže... Poliaci často, aj tá jazyková bariéra, aj keď je niekto taký, že trošku slabší v jazyku, stále sa tam ľudia pomáhajú, pretože pre väčšinu z nás je či angličtina, alebo nemčina druhý jazyk. A je tam simultánne tlmočenie, čiže stále je tam priestor aj na to, že sa dopomôcť, takže
je lepšie, keď ten človek ovláda aspoň na úrovni tak, že vie diskutovať lebo tým jazykom anglickým alebo nemeckým, lebo potom tam nie je taký až veľmi stratený pri tých prednáškach. Ale čo sa týka takého osobného stretnutia s tými ostatnými účastníkmi, tam sa dá veľa pomôcť. A jeho jazyková znalosť angličtiny je potrebná iba na to, aby pochopil prednášky a vedel diskutovať v rozhovore s ostatnými, alebo musí aj niečo verejne pred všetkými tam hovoriť? Nie. Nemusí. Čiže nemusí sa bať až tak strašne. Nie, vôbec človek. Nie, absolútne nie. Práve že mňa, keď pozvali do toho týmu, tak ja som si povedala po tých skúsenostiach Svetovej rady cirkvi s tými množstvom papierom a s tými slovičkami a s tou ťažkou prácou som si povedala, že ďalšie nie, ja nechcem. A tá kolegyňa, ktorá ma zavolala, hovorí, že poď, vyskúšaš. A dokonca som tam mala aj prednášku o misijnej činnosti našej cirkvi, vtedy mi otec však pomáhal, dával mi fotky a tak. Takže mala som tam aj prednášku a potom ako som to vyskúšala a fakt je to na tej úrovni skôr také kamarátskej. Skôr, hlavne tam ide o nadväzovanie vzťahov a nadväzovanie kontaktov a stretávanie sa, lebo myšlienka tých kurzov vlastne vznikla, keď bola železná opona. A evangelická teologička žena Elza Muller, ona prišla s myšlienkou, že chce spojiť tých ľudí z oboch strán, aby sme nám mali jedno miesto, kde sa môžu stretnúť a porozprávať o otázkach, o ktorých cez tú stranu nevidia, alebo nemôžu si vymeniť svoje skúsenosti. A tak vznikli tie kurzy a trvajú už nejakých 55 rokov. Takže vlastne je to miesto, kde sa stretnú ľudia. A máme také, že počas večerov môžeme prezentovať našu prácu alebo našu cirkev. Teraz väčšinou sa to robí síce už cez nejaké PowerPointové prezentácie, ale to nechceme, lebo také hovorené slovo a fotky a také. V podstate je to také veľmi príjemnou formou podaná práca, nie je veľa práca nás ako cirkvi v jednotlivých krajinách a v jednotlivých situáciách. Lebo iné je, keď je cirkev vo väčšine, iné je, keď je cirkev malička a spolupracuje ekumenicky a tak, čiže hovorím, nemajú sa čoho bať, práve by som povedala, že naopak, že ľudia boli celkom šťastní. Na týchto stretnutiach niektorí sa k nám vracajú, dokonca sme museli spraviť také pravidlo, prijať pravidlo, že môžu prísť iba dvakrát po sebe, 2 roky po sebe a potom 2 roky musí byť oddych a až potom sa môžu znovu uchádzať, pretože od niektorých ľudia chodili 10-11 rokov. Takže... Áno, sa im to zapáčilo. Tak. Dobre, Vietka, ďakujem ti ešte aj za tento vstup. Som rád, že si si na to spomenula, že sme aj túto vec povedali. Naozaj je to pekná myšlienka, pekná pozvánka a môže byť užitočná, zaujímavá pre niekoho. Takže ešte raz všetko dobre, ďakujem aj Jurkovi, ktorý dneska so mnou poprvýkrát moderoval tento rozhovor našim technikom a aj našej Nasti? Nie. Valérii, Valike, našej Valike. Ďakujem, ktorá tu na tiež nám pomáha, to je nová technička naša. Takže chcem poželať všetkým dneska spokojný večer prežitý s Bohom. Dnes máme oddanie Bohojavlenia, to znamená, že definitívne skončili tohtoročné sviatky, roždestva a všetkého, čo je s tým spojené a nasledných sviatkov Bohojavlenia. No a v sobotu, teda zajtra, pre milovníkov srbských svätých máme Prochora Pčinského, ktorého monastier sa nachádza v Srbsku. Otec Savča by vedel presnejšie povedať, ale ak si dobre pamätám, tak v detstve tam chodil so svojou mamkou budúci svätý Justin Popovič. Čiže on v tomto monastieri akoby duchovne vyrastol. V pondelok a v stredu máme veľmi veľkých významných svetcov a to je svätý Antonij Veľký a svätý Makarij Veľký. Sú to takí dávni svetci síce, ale položili základy takzvaného
Dneska sú ich diela v tzv. Dobrotoľubí. Čiže to sú také tie najväčšie poklady našej teológie a duchovnosti. Je tam, sú veľmi podrobne opísaná taká antropológia človeka, že čo je ľudská duša, aké všetky schopnosti a sily v sebe má, ako je možné ju liečiť a priviesť k spaseniu. Hej, čiže naozaj sú to také veľmi nosné diela týchto dvoch veľkých svätých Antona a Makaria Veľkých. No a potom ešte tiež máme toho týždňa pamiatku svätého Marka Efeského, ktorý pomáhal chrániť čistotu pravoslavnej viery. Takže celý týždeň nech bude Bohom požehnaný, blahoslovený a spasiteľný a prajem ešte raz pekný a spokojný večer. Ivetka, ďakujem a takisto všetko dobre prajem. Všetko dobre vám prajem. S Bohom. S Bohom. S Bohom.